mám robiť? Dnes už to nestíham. Vlastne sami ani neviem. No čo, ráno niečo v škole našli. Kašľu na to. Ale, mládenec, ako môžeš spokojne spať, keď nemáš splnené povinnosti? Šibem, či spím? Znívaš, ale to nie je podstatné. Kde máš koňa? Ja koňa? Nemám koňa. To si ma pomýlil s hudbami. Prečo si tu? No vieš, príprava na vyučovania je vážna vec. A teda, ak chceš niečo v živote dosiahnuť, musíš byť zodpovedný. Nespoliehaj na to, že v škole niečo odpíšeš, všetky informácie, ktoré sú potrebné, máš na dosah, len si ich vezmi, máš to na webe, tak si to vygoogli. Ale to je strašne dlhavé. Dlhavé? Ach, ty mladý, ty všetko chcú hneď a zaraz. No dobre, ale aby si nepovedal, že som krepaň, tak sa pýtaj, čo chceš vedieť. Máme napísať referát o uzákonení spisovnej slovenčiny. Viem, že to bolo v roku 1843. Viem, že si predtým bol za Jánom Horným Hlbokom a viem aj to, že si používal iba mužu. Ale povedz mi, prečo si dobil Hatalovi a Bodžovi, aby sa v tom špárali a zaviedli aj tých silom? Vieš si predstaviť, aké problémy ste nám narobili? Viem, to nám často vyčítajú. No dobre, ale nieraz som sa už v hrobe obrátil. Vieš, bolo to nutné, jazyk sa stále vyvíja. A na základe ktorého nárečia ste uzákonili spisovnú slovenčinu? Neviem si spomenúť, nedával som na slovenčinu celkom poznať. To už je toľko hodín. Musím už ísť. Lebo ešte sa musím prísniť Jankovi z Liptovského Mikuláša. Tí siedmáci tými dajú tento týždeň zabrať. No, ale budeš sa musieť bezo mňa zaobísť, musíš to urobiť sám. Takže dám ti jednu dobrú radu. Či vieš, nevieš. A vieš, čo je toto? Však zemia. No dobre, máš pravdu. Ale dám ti jednu radu. Že prejdeš všetky slovenské regióny, kde nazývajú túto hľuzovinu zemiak a tam dostaneš svoju odpoveď. Počkaj, nechoď. Kam mám ísť? Veľa šťastia. To sa akože teraz mám prechádzať po celom Slovensku? V noci, v pyžame? Sám? Ideme s tebou. Tak teda poďme, ale rýchlo, o chvíľu bude svítať. Tak ideme. Viete, čo je toto? To je však krumpla, nie? Krumpla. A čo chceš? Čo chceš z krumplu? Nič. Aj, môj zlatý nadoňákok s krumplami. Nie. To si chod na horňáky s krumplami. My tu budeme z kukuricu, povieme si niečo o dožinkách, povieme si niečo o vinárstve a uvidíme krásne výšivky, kroje a tak ďalej. Takže, najskôr, čo to je tá nitrianska župa? Je to územné členenie vtedajšieho Uhorska, ktoré sa rozkladá, pozrite sa, v strede je Nitra, od Nových Zámkov naľavo po Senicu, to už je teraz skoro Záhorie, a hore na Prievicu. Toto tu je Horná Nitra a toto je Dolná Nitra. Naša tvorivá dielňa je zariadená ako Dolná Nitra. Viacerí ste sa vlastne zúčastnili na tom, že sme robili ornamenty a môžeme si teda pospomínať, ktoré sú ktoré. Dobre, takže zľava, kto vie? Piešťanský, výborný.
Piešťanský ornament s typickou vlastne farebnosťou žltá, oranžová a aj čierna. Ukážku piešťanského kroja máte tu. Vidíte, že tie motívy, ktoré sú na nástenkách a ktoré sú kreslení, sa objavujú na košeli. Košela je vyšívaná tak, že tie jednotlivé dierky sú vlastne ešte povystrihané. Toto je zástierka, potom keď budete mať čas, tak si môžete prejsť, dobre? Popozerať jednotlivé veci. Zástierka, tam máme stužky, nie, to je sukňa, to je zástierka, tam sú stužky, benček, spodné prádlo a teda. Piešťanský kroj je známy tým, že je vlastne uznaný za oficiálny kroj Slovenska. A vždy, keď chodia nejaké osobnosti na také významné podujatia a potrebujú sa prezentovať v kroji, tak si obliekajú piešťanský kroj. Piešťanský kroj si obliekajú vlastne aj misky. Takže ďalej máme šoporňa nájske a až tuto v strede to ste robili, aj my sa dostávame k nitre, hej, dolná nitra, typický ornament, poznáte ho veľmi dobre. Toto tu už je nitrianské prádlo, to je horná nitra. Vidíte, že sa to mení, že tie rastlinné ornamenty už sú také ako keby tvrdšie, také pevnejšie. Hej. A všade, všetko, čo tu máme vystavené, sú vlastne originál veci. Nie úplne z toho obdobia, samozrejme, to sa všetko nezachovalo, ale sú to veci zo začiatku 20. storočia. Takže, na tomto paneli si môžete pozrieť, ako sa kedysi žilo v minulosti. Máme tu zobrazený dom ľudového bývania v Šali, to je tam pri Nitre. A máte tu vlastne vyobrazené typické tie miestnosti, predmety, ktoré používali, ako žili, to si tu môžem s potom poprezerať. Dobre? Toto tu je tzv. Dožinkový venec. Vie niekto, čo sú dožinky? Áno. Čo? Keď sa urodilo. Áno, po žatve. Takže, keď sa urodilo žitko, tak sa muselo vlastne zožať, hej? Muselo sa vymlátiť. A keď sa to všetko spravilo a klásky vymlátené už mohli ísť na výrobu vlastne múky a potom na chlebiček a nie zákusky koláče, tak sa usporiadavala taká veľká slávnosť a tá slávnosť sa volala dožinky. Gazdovi sa vlastne prinášal dožinkový venec, ktorý mohol byť buď takýto, alebo aký je, môžete sa ešte pozrieť na tomto druhom paneli. Takže jemu sa to prinášalo ako poďakovanie vlastne za úrodu. Dobre, tu máme také typické hrable, typické plodiny. Áno, klásky, kukurica, feferónky. Tí najodvážnejší si môžu olíznúť prst a vyskúšať tieto stredné feferónky. Tieto sú živé, toto sú atrapy. Dobre, než môžete olízovať tieto. Môžeš. Hej, olízať prst, troška pomrviť a znova olízať. Dobre? Ale nepretierať oči, pozor. Tak, dobre. Vinohrady a vinohradníctvo. Ste si všimli, že okrem mňa tu mám ešte dvoch hostí. To sú moji priatelia z Nitry, to je Gabriel a to je Martina. Gabriel je vinohradník a bude sa ženiť. Vyhliadol si Martinu, ktorá sa chce stať jeho nevestou a preto musí povyšívať slávnostný svadobný kroj. Takže to, ako ho autenticky vyšíva, si potom môžete pozrieť. Dobre? Vinohradník samozrejme pozbieral hrozienko, použil sprešoval hrozno a vyrobil vám vínko a samozrejme... Teraz si vás vyskúšam, či budete vedieť, čo znamenajú jednotlivé také nitránske slova. Dobre? Takže, začneme úplne takým jednoduchým. Nezabudni. Chill. Chill sa mám dobre. Chill. Žil ako? Chill. Chill vyšíva. On. Nie. Chill stojí. Chill vyšíva. Chill sa prechádzam. Teraz. Výborne. Chill je teraz. Výborne. Cifrašák. Na ten žbánik dáme cifrašák. Nie. Inak. Na čo vlastne to slúži? Čo tam dávame? Čo to je vlastne? Ozdoba. Cifrašák je ozdoba. Výborne. Dobre. Štúr mal ale krásne bajúze. Čo? Fúzy. Výborne. Dáme si na
Bečka. Bečka, taká veľká bečka, ale z dreva. Bečka. Taká nádoba. Dobre? A teraz ešte špagátik. No, tak ja vás vítam na Spiši, ja sa treba rozprávať po slovensky, ale o tohočku budete počuť aj dievčatá, ako rozprávajú po spišsky. Ja by som vám najprv chcela povedať, že vy sa nachádzate sa v tzv. Kúzelnej chyži, ktorá sa stále pripravovala v nejakom dome, stále u každej večer u nejakej inej kamarátky, od pondelka do piatku. A vlastne začalo sa tu triasť, kde sa kamarátky stretli, nielen kamarátky, ale osobitne boli to vlastne ženy, ktoré boli slobodné a osobitne začali triasť aj ženy, ktoré už mali nejakých manželov a detí. No, my budeme medzi dievčatmi, ako to vyzeralo u dievčat, sa trošku dozviete. A môj je taký zišný paráda, neobuje i tačišný paráda, neobuje očkorická paráda, otvorená očkorická paráda. Dziewczęta, ty była, ta ja czapki po pierwszy raz robiła. Po pierwszy raz? Pierwszy, szydzę chodzili. Szydzą, ta da stelo. Telo. Tato ty jak zrobiła? Ta słuchajcie, potrzymaj Daniuszyczko. Ta ja pierwszy, grule oszarpala, grule narajbala, povarila, zo zmúku poustila, takú šmalca, takú štičko soli a v harenci varila. Tale mlečujece, kolo prázdne, celé polné. Ej, cicho dziewczęta, táto robota ciężko pójdzie. Słowka, zaśpiewaj dejako szumnie. Keď sebe zašpívam, u haju na kraju, tam mi všetké vtáčky špívať spomáhajú. Tam mi všetké vtáčky špívať spomáhajú. Špívam sebe, špívam, i to nie
to tá naša Lucka? Tak patrím, no nic nevidím. Včera na tároch vravela, že pôjde. Tá ja neznám, čemu nedošla. Tá vy boli na tároch? Boli. Tak čo ste sebe kúpili? Tá ja sebe byla 20 tároch. Dajte šumne. Tá ja sebe žadu kašu. No idli do kościoła. Takú šumu. Alenko, ani ja nebola, bo ja celý dom pratala. Chcela po tie malúčké hatičky a dajeky krstine. Však jutrom tady v meste. Pôjdeš na motoru. Na motoru? Dziewczęta, ty ty była. Ta ja czaszki po pierwszy raz robiła. Po pierwszy raz? Pierwszy. Szydzę chodzili. Szydzę. Tada stelo. Telo. Tato ty jak zrobiła? Ta słuchajcie, potrzymaj Danusiczko. Ta ja pierwszy. Grule oszarpala, grule narajbala, povarila, zo zmuku poustila, taku šmalca, taku štičko soli a v harenci varila. Dale mreču jedce, kolo prázdne, cele polné. Ej, cicho dziewczęta, táto robota ciężko pójdzie. Sofka, zaśpiewaj dejaku szumnu. Keď sebe zašpívam, u haju na kraju, tam mi všetké vtáčky špívať pomáhajú. Tam mi všetké vtáčky špívať pomáhajú. Špívam sebe, špívam, i to neveselo, bo
Dievčatá v pároch, dobre, to je v pohode. Ale dvaja chlapci v pároch. To by teda z dediny rýchlým krokom išli, to vám rovno poviem. Takže ja si utvorím svoje vlastné páry. Najprv. Aby sa nehádali. A zopakujem vám teraz, pamätajte, čo idete robiť. Ak náhodou máte problém s nejakou nohou, požičam vám tanečničku, ale my to nemalo, to sú úplne také jednoduché veci. 1, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, otočka. A to sa opakuje. 2, 3, 4, do kolesa. Najprv sme boli Nitriansko. Dobre, ako sa tam povedia zemiaky? Bambulky. Nie, Krumple. Krumple, potom v Liptovskom Švábky, v Spiskom Grule a tu neviem. A tu neviem. Super. Takže je niekto, ako sa povedia zemiaky po Terechovsky? Zemky. Výborne. Zemky. Dobre. Ruky.
Strašne zlatí tí deti tak poslúchajú. Dobre, to čo je si skúdol? Čo? Dobre, takže takto využijeme Danka. Si takto vyskúšaš. Dobre. Peša. Peša. Dobre, super. A ešte si tu dáme takéto. Dobre to dávam. Ako to je vlastne? To zošite dozadu. To zošite dozadu. Ja už viem. Dobre, tak. Pozrite sa, takto vlastne chodil normálne bežný, nie samozrejme. Bežný Janušik takto chodil. Ešte mal teda také dlhšie vlasy, áno, a mali by vlastne takto čo. A mal takýto veľmi pekný opasok, možno, hej. Áno, opasok mu dával vlastne silu. Čo teda v tej kapse mal vlastne? Zlato, dobre, ako to zlato mal? Dobre, keď teda išiel teda ukradnúť, tak on ukradol teda dobre, super. Týmto áno, tam ste vlastne párali peru. No, ale tu je to aj s tými koštrinkami. Hej, to znamená, že tu je to, alebo ja neviem, čo to opäť ako... preto tam dávali koštanky, aby pekne hej, presne, aby stal, to znamená, že ale na tom spadne. Hej, lebo to by ste mali určite. Dobre, ďalej ideme. Tak, vydržte, čo ste stále? Áno, na varenie normálne karmica. Trikolárna karmica. Ja tak ako nové názvy, my to normálne zmeníme. Dobre, ako ešte raz, prosím, ako ste to nazvali? Náhodelník pre koňa, výborne, toto je trikolárna karmica. Áno, ja normálne, že odteraz tam budem variť. Čo si myslíte, na čo to slúži? Na čo? Jasné,
kroji ako takom celku, hej, na jednej podstate celku oblečené. Potom je záponka, sa to volá záponka. A potom na celý kroj ide ozdobný lajbliček, hej. Používali sa rôzne farby, teraz že viac menej sa používa v Terchovej je ružová a biela. Sú to takéto ružová a bledomodrá, ako má Kristínka, stále Sofinkou vypadá. Môže sa Sofinka poď sa postaviť aj ty. Hej. To sú také typické terchovské farby, ale používali sa aj iné farby, keďže boli rôzne také slavnostné udalosti, ako išli dievky na zábavu, hej, alebo keď sa vydávali, tak používali rôznorodé kroje, rôznorodé farby a látky, pretože tiež to bolo kedysi tak, že v podstate nie len, že boli stanovené rovnošaty, ale každé dievča sa chcelo nejakým spôsobom paradiť. A do tej dediny chodievali také, ako sa povedia, takíto predávači, ktorí mali, dajme tomu, na výber rôzne iné kusy. Takže už tie dievčatá, ktoré už videli, toto by bolo krajšie, to by som si mohla zobrať, takže aj takýmto spôsobom sa každá tá dievčina celá straší, hej. Ale taká typická, typický labrík je tento modro-ružový, alebo sú aj v opačnom prevedení. Kristínka má taký, poď, ukáž, hej, alebo tak. To sú také typické, keď príjete aj do Terchovej, máte možnosť vidieť takéto, hej. Ale hovorím, používali sa aj iné farby, naši starí rodičia ešte máme aj tie pamiatky a dedictva, takže máme to zachované. Dobre, ďakujem dievčatá. Typický chlapčenský spočíva v nohaviciach, húzňoch, volajú sa to húzne po terchovsky. Ďalej je tu Vivian Opašek, ktorý nám už pani Šovka ukazovala, to je taký ale Ján Šikovský, to už bolo preto, že trošku bola povedaná, keby tancovali títo chlapci, tak to asi zlomí, hej. Ďalej sú to krpčeky a spodný odev je košielka a lajbel sa to volá. Tieto frčky, tie znázorňujú, že je bohatý. Tie znázorňujú to, že koľko ich mal mladeniec, tak taký bol bohatý. Hej? Že čím viac frčiek bol, tak tým bol z takej bohatšej rodiny. Takže dievčatá sa počítajte. Hej, koľko je Šimonko bohatý. Ale musím ešte povedať, že tie terchovské kroje sú také veľmi jednoduché, pretože to bol veľmi chudobný národ. Terchová ako taká nebola bohatá, takže podľa toho máte možnosť aj vidieť, že naozaj tie kroje sú veľmi ľahúčké, jednoduché, ničím zaťažené, žiadnymi extra šperkami. Akurát, že ešte dievčatá nosili, Maria to zhodila, boli to také armušteky, čím sa ešte zvýrazňovali. Už potom neskôr boli to aj perličky, že už keď teda nosili tí potulní predávači, že už si sa snažia takto sprestriť. No a dievčatá, ktoré boli slobodné, mali pekne stužky, hej, na hlavách. A potom dievčatá alebo ženy, ktoré sa vydali, to už je ako pani učiteľka, tá už mala čierny kroj a bola v podstate takto ako keby začepčená, hej, alebo tak, začepčená a na to išla v podstate ešte tak žátka, len tak znázorníme. Áno. A pekne sa to v podstate škrobilo a to musel byť taký trojuholníček krásne urobený. Dobre, to na vysvetlenie. Hej, dobre, ja som si stále slobodné. Takže to bolo kroj pre vydatú ženu, potom boli pracovné kroje robené z modrotlaček, keď išli na pole, tak si ženy oblíkli, aby sa nezamazali, alebo prípadne aj potom do kostola aj všade. No. A muži v podstate mali takisto také suché nohavice, boli už takých tmavších materiálov, pracovali z toho, balo sa iba v košeliach. Boli to materiály zo sukna, hej, to nejako teraz sú také platené, alebo takéto, že to sú už košelky, ktoré sú už z týchto dnešných novodobých materiálov, ale to boli všetko látky v podstate, ktoré si museli oni vyrobiť sami. Aj to sukno, aj to plátno, všetko si to museli robiť. Švábku teraz na paláce, chceli sme ísť skopať tú švábku na pole, ale keď ste už tu všetko vám ukážem. Toto je filpas, riadny košík na kopania švábky. Toto je švábka a toto je peraši. Boli prosky, toto je peraši.
No, to sme si všetko tkali sami, takže sme si aj na švapku utkali vrecia, ručne sme si ich zošili. A väčšinou si tie gazdine, každá si označila to svoje vrecko nejakou takou farebou, aby si poznali tie gazdine, ktorá má všetci kopali naraz švapku. Kurili sme si drevom, to máme košíkov, a aby sme sa kurili, ešte potrebovali sme kálky. Zrejme nám máte piesky, to voláme kálky. Bolo sa pri tom strašne veľa neporiadku, takže sme si to museli kadekade pozametať. Nám to mali škrabne, to sú takéto medly. Oni mali nič kupované, robené, áno, v prúti, a pozrite to brezové prúti. A veľmi dobre, a ťažko sa s tým ale. Škrabňami sme si to všetko pozametali. No a tu nás sme už vo vnútri, takže tu máme koberce tkanie. Na čom sa tkali také koberce, viete? Na žalinách stroch, to boli také krosná, to vám ukážeme potom. A potom sa aj hakľúvali, to sa tak hakľúvalo, takéto koberčeky za chvíľku uvidíme, dobre? Poďte sa pozrieť, to sa to robilo. Takže máme tu všade takéto tkané koberce, volali sme ich tak behúne, lebo to bol len taký pás a tkalo sa to na takýchto krosnách. Všetky také staré handry, čo sme mali, sme si nastrihali na takéto pásiky. Tie pásiky sme si dali do koberčiatko, mali sme ich plný kvoš všelijakých farebných a potom, ktoré sme potrebovali, také sme si zobrali. Chcela som modrý koberec, tak som si zobrala modré koberčiatko, natočila som si to na takýto člnok, ostrihla a potom na tých krosnách, to boli také nastúlané nite, ktoré boli takto uložené a sa vymieniali, tak sa vždycky ten člnok prevliekol medzi tie nite sa zatvorili, riadne sa to tak prikvačilo, aby to bolo pevné, keď sa pozriete na tie pasiky. A znovu sa člnkom prevliekalo a znovu, a že sme boli koberece. Keď sa tkalo plátno, tak v tom člnku neboli handry, neboli stravce, ale v tom člnku bola cverna. Viete, čo je to cverna? Niť. To bola niť, tak sa prevliekali nite. Napríklad toto plátno, stredné, to je tá deknička, tak to je utkané naozaj ručne, to tkala moja starka a vyšívala. Takže si predstavte, koľkokrát tam musela ten člnok dať hore dole, aby utkala čosi také, že koľko nitiek musela naukladať vlastne. Takže to boli člnky a krosná. Keď sme si utkali také plátno, to bolo vonku na slnku bielili a sušili a bolo dosť také pokrčené. Tak sme si zobrali výhľadis a sme si ho vlastne vybíjali. A čo myslíte, bolo to na elektrínu? Nie. No, vtedy ťažko, na paru ťažko. Čo sa tu nadalo? Želenice. Uhlíky. Zabralo sa a sme si to vyblovali. A uhlíky vychladli, tak sme si to zase otvorili. Zase dali uhlíky, zase sme si zatvorili a zase sme vyblovali. Takže takto. Takže v jaseni, v zime sa tkali a hakľúvali koberce, páralo sa peria, to vás čaká. Chlapi boli celý rok od jary do jeseni na horách. Na horách. Prečo? Keďže to je hornatý kraj, tak sa predovšetkým venovali salašníctvu. Vieme, čo je salašníctvo? Zabíjanie zvierat. Nie, chovanie. Chovanie ovečiek, vysokohorské chovanie ovečiek. Kde mali kolibu, nebol tam len jeden pastier, ale bol taký hlavný na salaši. Kto bol? Báča, pomocníci. Vlastieri sa volali balasti a ešte potom takí mladí chlapci, takí ako vy, na obrázku potom priamo na billboarde si mohli vidieť aj vidieť chlapcov, tí boli honelníci. Boli takí, čo najviac makali, a pritom sa aj učili. A tam si všetko dorábali od tej jary do jesene. Syr, žienčicu, mlieko, liptovskú povestnú brinzu. A keďže boli v horách, nemali keramické a hlinené nádoby, hlinené taniere a všetko drevené. A špeciálne potom dávali umenie do toho. Nevyrobili sa len také obyčajné drevené poháre, a tzv. Čerpáky, vyrezávané čerpáky. Tu sú malé čerpáky a tam sú veľké a z nich vlastne a jedávali. Aj potom v kuchyni môžete vidieť niektoré drevené predmety, drevené lyžičky, s ktorými vlastne jedávali. Iní potom už troška mestní sa venovali garbiarstvu. Vieme, čo je garbiarstvo? Ťažká namáhava práca. Garbiarstvo je spracovanie kože.
Museli zviera sa zbaviť srsti, takže mali rôzne také nástroje, ako tam vidíme, zbaviť to srsti, to bola taká náročná práca, oni to museli načať v takých kádiach, bolo to celé vlhké, ťažké kože, takže to bolo také naozaj ťažké zamestnanie. A potom tie kože, čo boli už také predspracované, potom dávali kožušníkom na spracovanie alebo obuvníkom, aby to zase robili koberce, nie. Ale niekedy robili taký kožušník, že spracovali tú kožu, a to je z druhej strany. Tuto mám trošku ukázané, ale nie až tak nechali srsti, aby vznikla kožušník. A druhé, čo je charakteristické ešte aj farbivý modrotlač. Tým, čo mám vlastne paričovka, má z modrotlače, máme sú bez modrotlače, alebo takto je typické pre ľudov, kde sa namáčali, plátno sa namáčalo do fariek a potom sa bierik sám. A ešte, že tí valasy a tí gardiári, to oni mali takú ťažkú prácu aj v zime, aj vonku, také prechlady, tak sa vysmrkali do šmutníkov. Nesmrkali do takých papierových ako my, ale mali krásne povyšívané a proste utkané šmutky. Tak čo, prišli ženy a museli vypraviť. Vyfiklovali, no si už dnes neviem ani predstaviť. Čo, poďme do kuchyne. Ideme teraz do čas takej typické rytlovskej kuchyne. Samozrejme, že nevyvolím pre miesecu. Ako pánčka rozprávala, kúrili sme drevo. Áno, a kúrili sme šparhéto. Predovšetkým sa točili okolo šparhéto. Viete, čo je šparhéto? No áno, než špora, viecka. A na šparhéto majú okolo stena, mali rozvešané práve tuto na obrázkoch vidíme rôzne dekničky používali a dekničky vlastne, na ktorých napísali rôzne nápis, ktorý niečo znamená, nejakú vetu. Chlapci, pamätajte si, keď tam dievča dá dekničku, zapíš si to do srdiečka, že ťa rada mám, tak vás budem rada na celý život. Čiže sme mali zase také, že ranný vtáče dal do skáče. Viete, čo to znamená? Áno. Že keď ráno stáneš, viacej stihneš, že? No, keď pani učiteľka hovorila, že z dreva všeličo vyrábali, tak čo myslíte, čo je toto? Na to niečo ako mixer. Niečo ako mixer, áno. Voláme to habarka a skúste zistiť, že z čoho to je vyrobené. Z dreva, áno, z dreva, a z čoho asi? No nie, a nechceme chváliť tu dreva, že čo to je. Po Vianociach, keď zvyšil vlastne vianočný stromček, tak opracovali to a tú časť, čo je vetvička hrubšia, potom z nej tie tenšie, tak z toho proste urobili takúto habarku. Čiže nevedeli všetko využili na robili si habarky. Potom neskôr už vedeli, že vy sústruží, tak si ich aj všetko sústruží. Dobre, ako voláte toto? Doska na krajine. Tie to voláme lopáj. Menší. Ale deti tak dá občas sporí, to je sito. Vidíte, že ono je to také urobené len z takej výhy, ale to je tiež sito. A čo je toto? Palček. U nás je to šulalo. Šulalo sa na tablách. Šulalo sa na tablách, toto je tabla, to drevo, na ktorých sa to. A keď boli zlí chlapi, tak ženy si poradili ľahko. Čakali za dverami so šulamom a chlapom to jasne a stručne vysvetlili, kedy sa chodí domov. Dobre, takže dekničky, to si pamätáme. Sme hovorili o tej švábke, že sme stále kopali švábku a všetko sme varili zo švábky. To bol taký chudobný kraj, takže mesa tam veľa nebolo. A máme tam vypísané, že Liptovskou švábkou bol meno. Hádajme, čo je palacerka. Nie, my sme švábkovi. Zo švábky, toto je všetko zo švábky. Kaša. Nie. Vlácky zemiak. Vlácky zemiak, áno. Čo je kuláša? Guláš. Nie. Žiadne meso. To nie je žiadne meso, až v jednom takom sviatočnom. My švábku stále všade máme. Jeskome sa zemiaková kaša, ale bez mlieka. Rozmixovaná len v tej vode, v ktorej sa švábka varila. Trošku šmalca. Kto bol páči, alebo keď bol vynimočný, tak to bol šmalec. Alebo si tam dali škvárky, že vypražili škvárky. Dobre, poďme švábka na kyslú. Áno. Švábka s múkou. Áno, ale to sa tak varila múka, že sa to tak strclo na také haluštičky zvláštne, veľmi jemné, také veľmi zvláštne jedlo. Švábka na rezci, jasné, francúzska švábka, jasné, fizola so švábkou. Fizola, to nie je to. Čo je fizola? Čo je fizola? Takže jedli sme švábku, jedli sme zo všetky. Fizola na rôzne spôsoby.
Brinzové švábkové Brinzové pyrohy, jasne. A tu na nám príde trošku mestská kyslá polievka s celou švábkou. Na Vianoce sme nemali kapusnicu, ale mali sme len tú vodu z tej kapusnice. Tam sa uvarilo mäsko, klobásy, celé švábky, celá švábka, celé cibule a potom sa tam dávali také široké rezance. To bola taká sviatočná poďme ešte, tak, čo je toto? To je na potieranie. Urobil sa koláčik, sa pozdravovalo sa to mastilko. Mastilo sa s ním. Z čoho sa vyrábalo? Z husy najväčšie pierka sa zobrali, tie vršky sa nechali, toto sa opáralo, sa to zviazalo a vzniklo mastilko. Takže sa mastilo. Potom, bude vás čakať páranie peria a keď napárate dobre, budete mať dorodný, budete mať sladký rožok. To je odmena. A máte ho na ťapši. Toto je ťapša. To sa usilovalo, dostal dorodník. To bolo vzácnosť, pre nás je bežné, keď má Slovierošte. V minulosti to bolo veľká vzácnosť, pretože väčšinou bol len chlieb a naozaj tie deti sa na to tešili. Ale museli makať 2, 3, 4 hodinky párať perie. Či sa jedno hento? No, vidíte, odskúšate si. Ale to sa nazýva teda ťapša. Ale niekedy, to je aj taký druhý zmysel toho slova, je, že keď žena bola taká bláznivá, ale urobila niečo nejaké čudné a takové, že ty si ale ťapša. Aj tak to má také dva významy, takto plech, alebo že ťapša, taká bláznivá žena, že ty si ale ťapša. Dobre, a keď bolo zima, tak my sme nemali overali a všeličo také, čo vy dnes máte, ale mali také ručníky, takže toto sme si dali taký ručník a takto sme šli do kostola a vyzerá to, že je nám teplo, ale toto bolo fakt jediné, čo sme mali, takže až tak teplo nám asi nebolo. Takže tieto ručníky môžete vidieť na starých fotkách, alebo že tie staré ženy nosili takéto ručníky. Toto bolo jediné také poriadne zimné oblečenie. Potom neskôr tí bohatší mali kožušky. Ale toto bolo také najbežnejšie, aj pred dažďom, že my vlastne káni. Dobre, pozývame vás do obývačky. Tak. Ale ani dnes vystavali tie fotky, ale aj dnes vystavali fotky. A tu mám pripraviť. To je moja babka. Narodila sa v roku 1904. A toto je taká, toto je proste rodina, naša rodina je z Horného Liptova. Liptov sa delí na Horný a Dolný. Horný je skôr evangelický a Dolný je skôr katolícky. Takže Horný Liptov, toto je evangelická rodina. Toto je napríklad taká vzácna kniha z roku 1916, rozpomienka na konfirmáciu tejto babky. Veľmi vzácna kniha. To je konfirmácia niečo ako taká výnimka, taká veľká slávnosť v evangelickej cirkvi. Takže babka, už taká staršia, toto je babka s detkom, s mojou starkou a s mojou maminou. Toto je táto starka, keď bola mladá a hrala v divadelnom súbore, mali také zvláštne, krásne vyšívané kroje. A toto je starka, už keď sa vydávala za starkera. A toto je starky ako boja. No toto je ich dieťa, moja mama, keď mala konfirmáciu. To je vlastne rozpomienka tej babky, toto bola táto knižka, tak oni si vtedy sa vlastne obliekli, ich skúšali a tak ďalej. Takže toto je taká moja vetva, hej, a toto druhé, to je zase... To je Dolný Liptov, to je zase moja vetva. A Dolný Liptov je charakteristický tým, že bol chudobný kraj. Väčšinou nosili jednoduché veci a tmavé veci. Aj malé deti, keď boli chlapci, dievčatá mali, to naopak svojho prastarkého, tak bolo jedno, či to je chlapec alebo dievča, pokiaľ nezačal chodiť do školy, tak nosil šaty. Čiže aj chlapci a dievčatá nosili šaty, ale aby ich rozpoznali, nejako chlapcov, dievčatá, tak chlapcom dávali na hlavu klobúčik. A keďže to bol chudobný kraj, tak veľa ľudí odchádzalo za novým svetom do Ameriky. Takisto odišla môj starý otec, odišiel do Ameriky. A tu už vidíte, tu sú ešte, keď boli na Slovensku. Keď sa vrátil z Ameriky, tak už doniesol aj nejaké tie doláre, že bol bohatší. A títo ľudia, ktorí sa vrátili, tak už nenosili potom kroje, ale sa obliekali noblesnejšie, popaštili. Čiže už sa trošička odlišovali od ostatných. Tu je tiež vetva, kde, to je zase moja vetva, moja rodina. Tu je stará mama v kroji, svatoblom kroji. Bol tiež, nie tak ako u nás teraz, neviem, sa biele, alebo čierny.
Bol čierny preto, lebo svadba znamenala koniec slobody dievčatám a iba čo bolo biele, bola zástiera, tu máme teraz, to je jedna svadobná zástiera, svadobný čepiec a lajbrík. Svadobný lajbrík, môžete vidieť ten ružový hore, to bol presne ten, čo mala oblečený na svadbe. Tiež okolo roku 1919. Že iba to bolo svetlé a sukne boli tmavé. Takisto aj mladé dievčence, tu máme ukázané jedno z Dolného Liptova, to je Kvetka, nosili čierne sukne a svetlé životiky, živé životiky. A Horný Liptov už bol taký bohatší, tak tam zase to bolo aj kroje, boli svetlejšie, že nosili biele sukne a farebné zástiery. Časť krojov môžeme vidieť na druhej strane, vzadu. Z mužského sa nám podarilo zachovať alebo doniesť iba košelu a košele boli vyšívané. Všetko vyšívali ženy a vyšívali aj šili ich z plátna. Plátno tiež ručne tkáli. Po celých tých skriniach sú vlastne plátna, ukázané je tmavé plátno, na stoloch máte svetlé plátno, vždy to bolo podľa toho, na čo sa používalo. Tento druh plátna, ktorý máme vystavený, bol predovšetkým na plachty. Nemáme teraz tie napínacie, áno, obyčajné, ale starší ľudia, aj staré vám možno babi by vám povedali, čo by som ja vzala za takú ľanovú plachtu. Pretože na nich sú boli tvrdé, ale veľmi dobre sa spalo. Druhé, čo sa odlišovali sa aj vydaté a nevydaté ženy v krojoch. Ja mám oblečený tak rok do roka žena, keď bola vydatá, tak nosila farebný čepiec a životik. Keď ženy potrebovali rýchlo pracovať počas týždňa, nosili zase košele. No, rýchle, praktické, nahodím, rýchlo zapnem, kopem švár. A potom už nosili biele čepce. Biele čepce máme vzadu na stenke, tie farebné tie sú z Važca, ten bohatší kraj, a dolné sú z Valaskej Dubovej, čo je chudobnejší, bližší k nižšej krajine do Dolných Liptov. Na ne si buď dávali šatky, alebo nosili ich len čisto bez šatiek. Tak môžeme vidieť aj tu, potom ste si mohli pozrieť na billboardoch, alebo aj na obrázkoch. Ja musíte od kostranky dať preč. Nevyhodiť nič. A paradia si najlepšie, že si chytíte ten vrch. Kostrnku zložiť, dať na stôl a pierko jednoduché. Keď pritiahnete, tak vám ide veľký kus. No odskúšajte, aká to bude. No, počkajte, do myštičiek už napárané veria. No, do myštičiek napárané. Tie kostrnky budete dávať vedľa, dobre, a pierka si berte z košíka, dobre? A do mysli iba na... Thank you.